ideme? Do trafičky. A čo ideš robiť? Tovar. Došiel mi späťak konečne na auto, čo mám odfajčený, takže ten treba namontovať. Že máš dneska veľa roboty. Dneska veľa roboty. Do banky vybaviť nejaké veci a do domu pokosiť trávnik a pozrieť Kundoša, či si robí svoju robotu. Tovarí späťak. Dodrbaný. Nehovor. Opravovať, kosiť budeš. Upratovať. Tu je ale teplo. Teplo je riadne. Čo si bol byla na nákupe? Chodíš jak ten bezdomovec s tou byla taškou, a máš druhú. Plné liekov. Čo chceš prispieť na lieky? Nie, som chorý, vieš, už som starý, tak už musím mať plnú tašku. Hej. Čo pán majiteľ? Bereme do čajovní tabačiky. Majiteľ, suché. Tu je zamestnanec roka. Smokej sa. No, ide tam. Ja to vyhodím teraz cez to. Čo prišiel továri? Toto bereme do čajovne a... Čakaj, to sú ešte, vidíš, aj melasy som objednal také poriadne. Lebo teraz mám, sú mám také kvalitky, vieš. Žiadne poriadky sa tu robia, prestavby. Vloger pojebaný. Išiel Jano. Išiel srať asi. Radšej porno nejaké na to, že si doma hodíš. Teba natočím. Tu som aj unavená. Čo? Pozri, Kundoš riadne dvere robí. Tam sa vie vkázať, tu vycházať. Do basena. Ešte pôjde do Českej vybaviť jesť. Pozri, ako pracujú ťažko. Tu tu mal byť hujer na to. To išiel robiť, to bol? Je to vyklešené, tak z dola má. Z dola? Z dola má. Takto? A von ti brucho bude vidno. Počkaj, že... Drsňak, napni sval. Napni sval. Bombardér! Bombardéri. Rozjebem všetkých na tom YouTube! Chystáme sa na Ibiza party na Malte. Ozaj, Kundoš je na Malte na dovolenke. Búrka príde. Sme tu na... Ideme pozrieť dom, v akom je stave. Ideme to kúknuť. No, dvere už sa otvárajú.
Dali sa už ocelí? Hej. Haló. Dobrý. Žiješ? Že my keď sme vybavili všetko, čo sme mali, už je aj po obede. Čistý škandál. V trafike sme boli strašne dlho. No, kým som nahodil tovar, všetko. Už som hotová ako lokša. Čo? Som hotová ako lokša. Prečo? Tu máme najväčšieho kosiča trávy. No poďme, naštartuj. Nie tam malo benzínu? Toto je tvoja kára, vravíš. Nová kára. To čo pre Boha robíš? Čo tam picháš? To by mal byť cítič. Cítič, hej? Ó, už, či? To zadymila. To zadymila. Dobre. Dobrý. Najväčší plážový pičko s Wranglerom. Áno, to som ja! Starky, ja tu chodím jak čínsky turista. Čo? Skoč do vody aspoň, alebo čo? Dobre, idem na to. Idem na to. Ako chceš, aby som Ako len chceš. Čo? Hej! Pani to opalé telo. Miss Buchanan. Daj mi nejakú avivač do ruku. No dobre, skočaj ty. A nikto tu není, ty kokso. Skočaj ty. Ty kokopoty, ty starý pes. Pozri sa, to bol starecký výskok. Ukáž tento starec tučný. To bude najväčšia bomba. No. Wow! Iný bombardér. Ukáž ďalší. No ukáž ty. Ukáž tú raketu. Dobre chlapci, dobre. Sarka, ideš aj ty? Neviem. No hovor. More. Si ma nasral inak, že som rádal, že budeš normálny chalán. A veď som? Ty koho, čo ti jebe? Čo? Co tu ideš, kiko, to máj koko? Ty koko, to normálne ideš s nami, alebo nie ideš, ty koko? Že keď... Nemáš 300 €, ty koko? Veď mám, 300 € mám. Ja chcem, ja si dám s tým do kokotom. Počkaj, ak to vyjde do 500 €, Vieš čo, ako nevidie, do 300 ja ti to preplatím, ja som poisťovňa. Dobre. Aksa. Máš si nahratý, ty koko. Ja som Aksa, poisťovňa. Ja ťa mám piť, nie. Počúvaj, budeme všetci chalani, alebo nikto. Ak nepoješ ty... Tu ešte vodka pre vestia. No, ak nepoješ ty, do Ale piči, ja som slabý kus. Schod do piči. Na čo ja tam budem? Do piči, keď si youtuber, ty kokot? Youtuber! Si youtuber? Tak chceš do piči nahrávať. Tak do piči. To sa nahraj Chorvátsko, tento kokotý starých kokotovka, nejaké cigánsky. Tu máš, ty kokot. Tu máš. Ja mám 72 rokov teraz. Počúvame, ty kokot. Dovolenke. Ty kokot, Počúvame, ty si mal normálne mozgovú príhodu tam v Chorvátsku, ja ty som mal kokot. aj Normálne, starý kokot. Dávaj do piči. Čo? Dávaj.
Čo mám dať? to dopíš do tejto ruky. No zober to a vypí to ty kokot. Ty si piči starý kokot, normálne. A Dulový vloger, na zdravie. Nazdar. Dulo, budeš natáčať Ruksarec. v Ukrajine, budeš natáčať ty kokot. Ale Ako tortkám tie kurvy ukrajinské budem natáčať. Ak to vyjde do 500 euro, tak... ja ti vravím, ak to nevidie, to ti zaplatím. Počkaj, ja som povedal mladej, ak do 500 euro vyjde dovolenka, idem s chalami. som rád. A ona povedala, že nie, že 1000 eur ma to vyjde. Dobre, tak to nejdem. Ak to 1000 eur nevyjde. Do 500 eur, ak to vyjde, tak Dobre, na spojem. zdravie. Pí! Všetko. Všetko. Pí! No. Dobre, ty sedliak. Dajem sem. Koko, čo ty tu piješ, kokotiny? To je Dulo bude nový vloger, ale musíš poriadne to... Dobre, natáčať tak, aby dobre bolo. 501 som zajebal. Pozri sa, Dulo vloger, konečne mám ak to natáčať. Dulo, budeš mi robiť asistenta natáčacieho. A ja mám ešte troška. som objavil. A je tam ešte ten skurvený energetik. Dulo, budeš robiť vlogerami, budeš mi pomáhať natáčať. Longboard, kde mám longboard? Tu mám longboard, pozri sa. Sa zjebe s tým Longboard! Pozri sa. Ukážo, čo to je? Čo to máš? Čo to máš? Tam je ten kokot. Ty čo robíš? No, povedz mu. sedliak. Ožratý kokot. Do piče. Ja som to natočil. Ja som to natočil. Hematom! Lebo si cigáň. Ty piči. Teraz si to idem poliať absolútkou. No, dezinfekcia musí byť. Fuj, au. na to leješ? Ukáž? Čo si na to leješ? Vodku. Dezinfikujem si nohu, lebo som sa vyjebal z toho pičaka. Nie, nechytá. Kokot. Can't touch this. Can't touch this. A poďme. No. Počkaj, ešte natočím. Počkaj, pozri sa. Tento náš Dulo nás kameroval doteraz. Je to frajer najväčší frajer.